Evropská komisia FIM Europe poprvýkrát pridelila Žarnovici nové preteky v plochej dráhe Európsky pohár dvojíc do 19 rokov. Sme radi, že sme dostali takéto podujatie. Je to prvý ročník tohto šampionátu a je to také ocenenie našej snahy, čo sa týka výchovy mladých talentov. V týchto pretekoch sa na plnej čiare ukázalo, ako veľmi a ako dlho sa zanedbávala výchova mladých plochodrážnych adeptov na Slovensku. Spomedzi 7 družstiev a štátov ako Lotyšsko, Švédsko, Polsko, Slovensko, Česká republika, Dánsko a Nemecko, Slováci skončili na poslednom 7. mieste. Naopak, Poliaci boli najlepší. Trošku sa aj očakávalo, že tí Poliaci to vyhrajú, lebo majú najkvalitnejšiu plochodrážnu školu na svete, takže trošku sme to očakávali. Samozrejme, čo sa týka výkonu našich chalanov, treba si uvedomiť, že tieto krajiny, ktoré sme videli, tak väčšina z nich má 50-60 juniorov v tomto veku a vyberajú z nich dvoch, troch najlepších a my vyberáme z piatich dvoch, troch najlepších, takže každý jeden bodík bol určite cenený, každý jeden súboj našich s takýmito kvalitnými pretekármi je určite niečo, čo ich môže posunúť vpred. Trošku sme dúfali, že aspoň tých Nemcov, Čechov by sme mohli potrápiť. Potrápili sme ich, ale bohužiaľ boli o niečo lepší od nás. Naše farby hájili David Pacalaj, Jan Mihálik a Jakub Valkovič. Kým Poliaci, ktorí skončili ako prví, nazbierali 26 bodov, naši len 10. Najlepšie v sobotu zajazdil David Pacalaj, ktorý získal 8 bodov, Jan Mihálik 2 body a Jakub Valkovič ani bod. Ja som dnes za sebou vôbec spokojný, mohol to byť 100-krát lepšie. Ale uvidíme, doladili sme čo mali a na zajtra to vyskúšame lepšiť. Preteky sa nezaobišli ani bez pádov. Našťastie všetci nakoniec odišli po vlastných. V 9. jazde takto zavadil o nafukovačky Švéd Alexander Vojentin. Hneď v nasledujúcej jazde na tom istom mieste zase Čech Petr Chlupáč. Pádu sa nevyhol v 18. jazde ani náš David Pacalaj. Ja mi tam podobral nohu v nájazde a už to išlo. Najlepšie sa teda v sobotu darilo Poliakom, ktorí nazbierali 26 bodov a skončili ako prví. Druhý s 23 bodmi skončili na stupienku s číslom 2 Dáni a s 21 bodmi na 3. mieste sa umiestnila dvojica z Lotyšska. Bolo bardzo dobře. Preteky boli veľmi dobré, dráha bola vynikajúca, všetko pripravené, vyhrali sme a tak sa tešíme. Zajtra nás čakajú preteky, kde budeme mať teda dva týmy, Michal Tomka s Davidom Pacalajom, no a Janči s Jakubom, ešte požičiavame aj českým Pardubiciam Michala Dánka, takže dúfame, že Žarnovica bude patriť žarnovickým jazdcom a že zamiešajú poradie na prvých miestach, aj keď samozrejme superov budú mať silných, napríklad dnešných Jana Kviecha, Petra Chlupáča, ktorí budú jazdiť za Prahu, no a ešte Artioma Trofimovsa spolu s Patrikom Mikelom za Pardubice, ale verím, že bedňa bude určite.